Má sa prijať zákon o nefajčení v reštauráciách a v pivárniach. Čo vy na to? Čo vy na to ako... Človek, ktorý má novú Nokiu. Áno, si kúpi jadierka. Nie, nejde o novú Nokiu 82, tu mám, to je najlepší telefón, ako to si to berem, ako. Ale ide o fajčenie. Ide o fajčenie a vy ste vyhlásili pred chvíľou, ešte nebola opustená kamera, že haló. Áno, reagujem. Reagujete, že vy od 1.1.09 že prestanete ako fajčiť. Jasné, čak. A je vaša priateľka vás prestane fajčiť? Vážne budú fajčiť. Proste náklady idú hore, cigarety takisto. No. Možno aj ten telefón nebude v nezaplatení. Rozumiete? Možno nebude tak točiť, jak točíte. No, to je pekné vyhlásenie. A vaša priateľka mohla by sa tiež vyjadriť? Jasné, Ja sa nevyjadrujem, ja proste... Ja ostávam tehotná. Vaša priateľka prestala fajčiť a ona tehotná. Neviem, ako, neviem. Pýtajte sa im, že má ešte viacej tvorcov. A to bolo ako všetko na tú tému fajčenia? No ako ja na pečenie nemám čo povedať. Priateľka povedala jednoznačne. Buď alebo. Buď chce fajčiť, alebo... Alebo. Budeme čakať do 1.1.09. Ne, potom už dlhšie. Do 1.11. Áno. Do 1.11. Moja kamera sa mi teraz, lebo sa smejem. Sorry. Moja kamera... Vieš čo, vy tam máte na piču svetu. To je jak zameriavač. Neuznávam ten telefón. Ďakujem vám za príspevok do YouTube.